s ručením obmedzeným s Einsteinovským názvom ESA rovná MC na druhú. Byty na Cukrovej, kde veselí bývajú, kúpila pred necelým rokom a rekonštruovať ho začala pred letom. Začali opravovať ten dom. No to je moja sestrenica. Kurník. Pofotili si to, čo je zatočené. No, dali dole strechu. Neviem čo, dostala si sa do takého problému, jak ja som to vyhral. Ochotný sa s nami stretnúť mimo kamery. Vysvetlil, že ešte pred začiatkom rekonštrukcie ukončil Pekný a vydrý duch voláky, kedy mu ste naleteli. rodinám bývajúcim v regulovaných bytoch pod strechou, vrátane veselých. Odmietli túto možnosť. Odradila ich predstava viacnásobného sťahovania. Oni boli veľmi ústretoví, ale aj tak ten byt nebol voľný hneď. Bol voľný až za mesiac, ako tam býval nejaký pán, ten sa vlastne musel vysťahovať. Tak viete, logicky si to preberete a poviete si, ten pán sa mal... Jana Kúrnik, ale je teda Babiš, čo? Náhradný nájomný byt. A teraz budem sa sťahovať na 3 dní dole, potom zase niekam inám. Aha. Toto rozhodnutie sa však už dnes, potom, ako počas prerábania strechy byt... Toto sa verú týmto developerom, to nechajú skaziť, zničiť, takisto ako sme vysúdili aj v Trnave byty, ktoré tu je internát a VVZ-ka, ktoré chátrajú už 4 roky od vysúdenia a nedajú sa predať. To zase niekto bude zase chlapne veľké peniaze. Tam sa nedá žiť, dýchať vôbec, absolútne. Ponuka na presťahovanie o poschodie nižšie... Janka, len sa nedajte. Veselý vám, držím vám palce. ...neznesiteľné. Veď sme z jedného cesta.